Dobrý deň, vítajte na ďalšom inžinierskom webinári venovaný projektantom a realizátorom stavieb. Témou dnešného webinára bude šmikové zosilnenie betónových nosných konštrukcií pomocou dodatočne inštalovaných šmikových konektorov. Moje meno je Jozef Kšiňan a v spoločnosti Hilti Slovakia pracujem ako technický inžinier v oblasti inžinierských konštrukcií a dopravných stavieb. Spolu so mnou je tu dneska kolega. Tak mé jméno je Pavel Kovář, jsem produktovým manažerem pro východní Evropu a mám na starosti tuto metodu, o které se dneska budeme bavit, abych ji uvedl na právě trh východní Evropy, kterou mám na starosti. Čo nás dnes čaká? Obsah webinára bude rozdelený do nasledujúcich 6 kapitol. V úvode si povieme, prečo je zosilňovanie dôležité a akými spôsobmi k nemu môžeme prísť. Prejdeme si bežné prístupy k zosiľovaniu betónových konštrukcií, pozrieme sa bližšie na mechanizmus prenosu šmiku v betóne a detailne sa budeme zaoberať návrhu betónových prvkov na šmik podľa Eurokódu 1992-1. Predposlednou kapitolou bude inštalácia kotiev a prehľad nášho portfólia. No a v závere si ukážeme ukážku v našom softveri Profise Engineering, kde sa bližšie budeme zaoberať novým modulom pre šmikové zosilnenie. Teraz už predávam slovo kolegovi. Tak dříve než se pustíme do detailu této metody, o které se dneska budeme bavit, pojďme zůstat nejdřív v obecné rovině zesilování konstrukcí. Řekneme si, kdy je zesilování konstrukcí potřeba, můžeme se podívat na nějaké výhody a nevýhody a pak si také řekneme, jaké jsou dostupné metody na trhu pro zesilování konstrukcí. Tak, kdy je potřeba zesilovat konstrukci? Když se na to podíváme, tak to můžeme mít dva pohledy. Je to z pohledu, řekněme, pozemních staveb a z pohledu liniových staveb nebo dálničních staveb, respektive mostů. U pozemních staveb, kdy je třeba zesilovat? Je to třeba například při změně využití, může to být, když se dělá nějaká úprava, když se přidává otvor, ať už do desky nebo třeba do stěny. Je to také určitě, když nám končí životnost té budovy, anebo když se potom chystáme, když končí životnost, dělat třeba celkovou rekonstrukci budovy. U mostu to je velmi podobné, může tam být několik pohledů, samozřejmě, když končí jeho životnost, když se objeví nějaké statické poruchy a často se také dělá zesilování konstrukcí u mostu, pak když se třeba zvýší intenzita dopravy a původní návrh už v podstatě není schopný obsloužit tu danou dopravu, která tam je a je potřeba zesilovat. Jaké jsou v podstatě, řekněme, cesty, které si může investor při rekonstrukci nebo při tom, když ta budova končí svoji životnost, jaké si může vybrat? A ty samozřejmě skýtají nějaké výhody nebo nevýhody. Jedna z těch cest, kterou si může investor vybrat, je, že budovu, který končí životnost, celou zbourá a pak provede kompletně celou novou výstavbu. Má to samozřejmě několik výhod, ale když se zastavíme u těch nevýhod, které tam jsou, tak je to určitě vyšší časová náročnost, což sebou potom i nese samozřejmě vyšší náklady. A v neposlední řadě to má taky větší dopad na životní prostředí, respektive na CO2. Když si ale zvolí cestu, kterou nabízí i ta naše metoda, nebo kterou ta naše metoda podporuje, rekonstrukce, tak to má několik výhod, které to sebou přináší. Je to určitě v neposlední řadě časová úspora, což znamená, je to rychlejší a také to potom šetří peníze. A v neposlední řadě to má samozřejmě i vliv na ekologii, respektive na dopad na životní prostředí, protože šetří CO2 a další věci. Tady jsme vám ukázali třeba takový příklad, jak může taková rekonstrukce budovy, který už skončila životnost, vypadat. Víte, že to je hezká cihelná stará budova a výsledek potom může být třeba například takovýto. A už z tohoto pohledu je vidět, že v podstatě to určitě bude vyžadovat určité metody zesílení konstrukcí, protože se změní zatížení, a to potom bude vyžadovat i vyšší nároky na konstrukce, které už tam byly a proto budeme muset zasilovat. Tak nyní pojďme se podívat na ty metody zesilňování konstrukcí, jaké jsou dneska dostupné na trhu, se kterými se potkáváme. Začneme tady vpravo mezi, jaké jsou dneska alternativní metody, které, řekněme, Hilti nenabízí, tak je to opláštění FRP, což jsou v podstatě uhlíkové lamely. Jedna z dalších metod, která je velmi častá, tak je v podstatě ocelový opláštění nosníku, jak vidíte zde v levém dolním rohu. Potom máme různé externí předpětí a v neposlední řadě se také používají textilem vystužené malty.
Tu len by som doplnil kolegu a naozaj môžem potvrdiť, že alternatívne metódy s využitím uhlíkových lámiel sú naozaj často preferované, predovšetkým pri zvýšení nejakej ohybovej tuhosti betónových nosných prvkov, ale takisto aj pri zabezpečení lepšieho priehybu v druhom mädznom stave. Avšak keď sa bavíme o vysokom šmikovom zaťažení, o naozaj šmikovom namáhaní betónových prvkov, je potrebné povedať, že stále je potrebné tieto účinky preniesť šmikovou výstužou, ktorá sa nachádza priamo v betónovom prvku alebo strmienkami, čo zase odkazuje na tému dnešného webinára a metódu, ktorú si ukážeme. Ale k tomu se dostaneme. Ještě k těm alternativním metodám bych rád zmínil jednu zásadní věc. Za prvý, návrh je relativně složitý a především montáž těchto alternativních metod je velmi složitá. Je zapotřebí mít proškolené firmy, které to budou instalovat a je to i velmi časově náročný. Když se potom podíváme na ty metody, které je schopný pokrýt Hilti, ať už z pohledu návrhu nebo i potom z pohledu realizace, tak začneme tady v levém dolním rohu nebo v pravém dolním rohu, což jsou v podstatě spřahování betonu. Můžeme mít, řekněme, opláštění betonem nebo ocelí. Jedna z dalších velmi používaných metod, kde se třeba rozšiřuje, řekněme, průměr sloupu a další, anebo potom smykově vyplněné stěny. A poslední metoda, na kterou se dneska chceme zabývat, a kolega už ji zmiňoval u těch FRP pásků, tak je dodatečně instalovaná smyková výstuž v podobě v podstatě konektorů a chemických hmot. Tak a na dalším slajdu, zde už se dostáváme k samotné metodě smyku. Zde vidíte například mostní pilíř a trám, na kterém v podstatě vznikají smykové trhliny, které jsou zde velmi dobře viditelné. To může například nastat, co jsem říkal na začátku, při tom, když se zvýší intenzita dopravy a most na to není, řekněme, navržený. Tu by som len rád doplnil, že pri pohľade na takéto poruchy sa často ako keby pripomína aj teraz vysoko aktuálna téma zosilňovania a rekonštrukcií mostných objektov, ktoré na Slovenskej republike máme pomerne často. Tieto poruchy, či už šmikové trhliny a podobné ďalšie trhliny, ktoré vznikajú v dôsledku zvýšenej intenzity dopravy, zvýšeného namáhania, ale takisto aj staršieho veku samotných konštrukcií, korózie, nám v zásade dávajú predpoklad pre využitie efektívnych metód práve pre zvýšenie šmikovej únosnosti, ktorú si ukážeme v najbližších slajdoch. V tejto časti si zopakujeme mechanizmus prenosu šmiku v betónových prvkoch. Principiálne sa pri betónových prvkoch môžeme odvolať na také tri základné faktory, ktoré nám definujú šmikovú odolnosť betónových prvkov bez šmikovej výstuže. A to primárne šmikové napätia v tlakovej oblasti, alebo v tlakovej diagonále, ktorú môžeme vidieť zelenou farbou, vyznačený na nosníku. Potom vzájomné zaklinenie zrn kameniva, ktoré nám v zásade označuje faktor VA, a takisto ešte účinok ohybovej výstuže VD. Je veľmi dôležité spomenúť, že práve kombinácia týchto troch faktorov nám definujú celkovú šmikovú únosnosť bez šmikovej výstuže takéhoto prvku, čo je zase však nevýhodou a veľmi negatívne to vplýva, je, že pomerne tieto jednotlivé javy sú veľmi ťažko predikovateľné a ten ich náhly mechanizmus si vyžaduje práve použitie šmikovej výstuže v prípade vysokých šmikových zaťažení. Jednoducho povedané, nosník zlyháva vlastne v šmiku práve vtedy, keď jeho stojina nedokáže vlastne dostatočne preniesť šmikovú silu medzi ťahanou pásnicou v spodnej časti a tlačenou pásnicou v hornej časti samotného nosníka. A úlohou šmikovej výstuže je práve prepojiť tieto dve jednotlivé časti. Keď už potrebujeme navrhnúť šmikovú výstuž do samotného betónového prvku, tak tu sa opierame o eurokód, ktorý nám definuje analógiu v tzv. modele náhradnej priehradoviny alebo v speroťahadlovom modeli, ktorý poznáme z eurokódu EN 1992-1 v stati 6.2.3, kde vlastne rozdeľuje takýto model na tlačený pás, ktorý môžeme vidieť v hornej časti zelenou, tlakové diagonály, ktoré sa nachádzajú vlastne pod uhlom
teta a takisto ťahaný pás v spodnej časti. Jednotlivé vertikálne strmene zabezpečujú vlastne prenos ťahových síl a spájajú tieto dve pásnice. Čo je veľmi dôležité podotknúť, že betón zlyháva práve vtedy, keď tlaková sila v tlačenej pásnici ako keby prekoná alebo prekročí pevnosť betónu a vtedy dôjde vlastne ako keby porušeniu betónového prvku. Hovoríme o tzv. Krehkom lome, kedy sa primárne poruší betón a nie jednotlivá samotná výstuž. Čo je veľmi dôležité na to, aby sme vedeli ako keby spoľahlivo preniesť tieto šmykové účinky zo spodnej pásnice do tej tlačenej, tak na to máme ako keby znázornený tento detail, kde sa to robí dôsledne v dôsledku zaháknutia o tlačené prúty hornej výstuže smerom hore. Aby sme si možno bližšie pozreli rozhodujúce faktory tohto speroťahadlového modelu, máme tu na ďalší slajd, kde sa môžeme bližšie pozrieť práve na jednotlivé rozhodujúce členy, ktoré nám výrazne definujú, pod akým sklonom sa táto tlaková diagonála nachádza. Je to konkrétne uhol teta alebo uhol tlakovej diagonály, ktorý je definovaný takisto aj v samotnom eurokóde v stati 6.2.2, kde definuje práve interval tohto uhla pri najmenšej hodnote v eurokóde od 21,8 stupňa až do 45 stupňov. Prečo je tento uhol dôležitý? Tento uhol bude zohrávať kľúčovú rolu pri prerozdeľovaní alebo vhodnom využívaní jednotlivých vertikálnych šmykových výstuží, ktoré budeme vlastne navrhovať. A tento uhol v zásade prerozdeľuje využitie namáhania medzi tlakovú diagonálu a takisto šmykové jednotlivé výstuže, ktoré sa nachádzajú vertikálne. Čiže je kvázi zodpovedný za to, akým spôsobom, či využívame viac betón v tlaku alebo výstuž v ťahu. Dôležitým takisto parametrom je aj táto horizontálna vzdialenosť alebo horizontálna zložka kotangensu tohto uhla, ktorej sa budeme takisto venovať v ďalších slajdoch a tá nám bude hovoriť o prídavných ťahových silách, ktoré nám v horizontálnom smere bude zachytávať pozdĺžná ťahová výstuž. Čo sa týka vývoja riešení šmykového zosilňovania z historického hľadiska, tak na časovej osi máme možnosť vidieť takýto prierez riešení. Celé sa to začalo v roku 2005, kedy Hilti predstavilo vedecké publikácie a výskumné výsledky pomocou špeciálnej metódy HZAP a chemickej hmoty Hydre 500V4 ako dodatočne inštalovanej šmykovej výstuže. V priebehu rokov pokračoval ďalej výskum a bol to doplnený výskum o nejaký znalecký posudok v spolupráci takisto aj s využitím analogie z FIP model kódu, čo je nová návrhová metodika. No a až sme sa dostali v zásade do tejto súčasnej podoby, kde dokážeme naozaj už efektívne využívať klasické závitové prvky alebo šmykové konektory, ktorý dokážeme pomocou implementovanej metodiky, pomocou Nemeckého technologického inštitútu, ktorý sme si dali otestovať, aplikovať veľmi zaujímavou technológiou, a to je kolmo zmyslo na os samotného betónového prvku. O týchto dvoch metodách vám bližšie porozpráva v nasledujúcom slajde kolega. V podstatě v rychlosti, jak kolega zmiňoval, ta původní metoda, kterou si Hilti sama vyvinula, taky vidět zde nalevo, což se jmenuje HZAP. Je to metoda, která se navrhuje dle metody kritické trhliny. A jaký kolega zmiňoval ty směry, ty instalace po dodatečně vlepované výstuže, tak vidíte, že ta instalace je pod úhlem 45 stupňů. Je tam efektivnější přenos sil díky tomu, ale na druhou stranu je tam také náročnější montáž, protože zajistit na stavbě montáž pod úhlem 45 stupňů není vůbec, řekněme, jednoduchá záležitost. A proto si Hilti potom sama na základě eurokódu vyvinula metodu, kterou kolega zmiňoval, kdy se v podstatě
instaluje kolmo a je to v podstatě metoda, která už je dle eurokódu, který jsme si upravili na základě vlastních koeficientů, aby to potom odpovídalo dodatečne vlepovaným prvkům. Tak, ako sa tieto princípy samotného návrhu prejavia v eurokóde a postupe, tak si ukážeme na ďalších slajdoch. Začíname vždycky v návrhu alebo posúdení šmikovej odolnosti betónového prvku bez šmikovej výstuže. To je úplný základ a toto kladie vlastne eurokód vždycky na prvé miesto. Ako prvé je vždycky potrebné overiť túto šmikovú odolnosť bez samotnej výstuže. Máme tu na to takýto vzťah, ktorý sa skladá z nasledujúcich členov, kde prvý z nich je faktor CRDC, jedná sa o empirický faktor, ktorý má v zásade ako keby konštantu 0,18, ktorá je vlastne výsledkom rozsiahleho výskumu a takisto aj testov, ktoré vlastne viedli k tomuto koeficientu. Gamma C, čo je vlastne parciálny súčiniteľ bezpečnosti pre betón. Size effect faktor, ktorý je vlastne závislý od účinnej výšky prierezu D. Faktor zníženia pevnosti a takisto člen obsahuje aj koeficient pre axiálne napätie v rovine, ktoré je možné nejakým spôsobom, v ktorom je možné definovať aj v prípade predpätia alebo nejakého osového namáhania daného betónového prvku. Takisto, keď si všimneme, tak vo vzorci sa nám vyskytuje aj stupeň vystúženia ρL, kde už jednotlivé členy, plocha ohýbanej alebo ťahovej výstuže, ASL, BV je šírka prvku a D je účinná výška. Takisto je veľmi dôležité si pri tomto vzorci všimnúť jednu vec, že aj v prípade napríklad, ako som už zmieňoval na začiatku, použitia na zvýšenie napríklad nejakej šmikovej odolnosti by sme chceli použiť uhlíkové lamely, tak, alebo nejakú zvýšenú, by som povedal, ťahovú odolnosť alebo pridanie výstuže, tak extrémnym zvýšením alebo výrazným zvýšením práve tohto stupňa vystúženia ρL síce sa nám podarí zvýšiť práve tento člen, ale keďže tento člen je umocnený na 1/3, je len veľmi málo uplatniteľný alebo veľmi málo efektívny. Stále tento vlastne ako keby vzorec hovorí o tom, že aj keď sa snažíme veľmi zvýšiť množstvo výstuže na ťah, bude to len veľmi málo platné a veľmi minimálne sa to prejaví na samotnej odolnosti. Práve z tohto dôvodu je potrebné navrhnúť šmikovú výstuž. V prípade, kedy samotné zaťaženie je väčšie ako návrhová odolnosť prvku, je potrebné pristúpiť k samotnému návrhu výstuže. Eurokód hovorí, že ak je návrhová sila väčšia ako VRDC, celé zaťaženie musí preniesť šmiková výstuž bez podielu samotnej odolnosti betónu bez šmikovej výstuže. Ako k tomu pristupovať? Tak na to máme vlastne v časti 6.2.3 samotného eurokódu uvedený vzorec. Je to v zásade minimálna hodnota z dvoch odolností. Prvá je VRDS, čo je vlastne šmiková odolnosť šmikovej výstuže, a VRD max je to šmiková odolnosť tlakovej diagonály. Keď sa na to pozrieme, tak v šmikovej odolnosti šmikovej výstuže nám sa nachádza plocha šmikovej výstuže ASV podelená vzdialenosťou alebo pozložným rozdelením pozdĺž prvku S. Z je rameno vnútorných síl a medzaklzu FYD. Keď sa pozrieme naproti tomu na vzorec pre šmikovú odolnosť tlakovej diagonály, tak nachádza sa tam súčiniteľ alfa CV, čo je v zásade rovný jednej pre nepredpäté konštrukcie. No a takisto vlastne ďalšie súčinitele známe z geometrie a takisto pevnosti samotného betónu. Keď sa však pozrieme na jeden spoločný menovateľ oboch vzorcov, zistíme bližšie, že je to naozaj už v úvodnej časti zmieňovaný sklon uhla tlakovej diagonály θ. Keď sa pozrieme na tabuľku dolu nižšie,
vidíme, že dostávame sa v zásade k hodnotám, ktoré nám definujú tento interval. Ako som spomínal, primárne v eurokóde je definovaný tento uhol pre krajiny v hodnotu 21,8 stupňa. Avšak v Nemecku a v nemeckej národnej norme je definovaný uhol až 18,4 stupňa. Čo nám v zásade umožňuje využiť práve tento faktor ešte lepšie. Ukážeme si za chvíľočku ako. Maximálna hodnota intervalu je stanovená jednotne na práve hodnotu 45 stupňov. A teraz, keď sa pozrieme na to bližšie, ako nám tento uhol dokáže ovplyvniť odolnosť samotnej šmikovej výstuže. Keď sa na to pozrieme, tak vo vzorci sa nachádza funkcia kotangens uhla θ. Kotangens 45 stupňov, čo je v zásade základná hodnota tohto takého uhla, je rovný 1. To znamená, že keď si dáme jednotku namiesto kotangens tau, tak celá vlastne táto odolnosť je v zásade základnou hodnotou tejto odolnosti. Ak však dokážem efektívne upraviť túto hodnotu, čo nám eurokód umožňuje, dokážem sa dostať na podstatne nižšie sklony uhla tlakovej diagonály až po hodnotu 18,4, kde kotangens tohto uhla je rovný hodnote 3. To znamená, že dokážem až trojnásobne zvýšiť odolnosť a využitie práve tejto šmikovej výstuže, čo dokážem veľmi efektívne využiť v procese návrhu. Má to však jednu podmienku a jedno pravidlo, ktoré si za chvíľočku ukážeme. Princíp, ako som spomenul, môžeme úpravou sklonu tlakovej diagonály optimálne využiť samotnú šmikovú výstuž. Môžeme si to uviesť na príklade. V prípade veľkého šmikového zaťaženia sa nám pod uhlom 45 stupňov, ktorý máme tu znázornený principiálne, rozkladá medzi zložky tlakovej diagonály a takisto aj ťahanej šmikovej výstuže. Čo nám pod týmto uhlom, ako som už spomínal, maximálne umožňuje využívať odolnosť tlakovej diagonály, avšak menej využívať, keďže sa jedná o základnú hodnotu VRDS samotnej šmikovej výstuže. Môžeme si to ukázať bližšie aj na samotnom grafe, kde, ako som už spomenul, pri uhle tau alebo θ 45 stupňov, ktorú máme znázornenú na horizontálnej osi, máme kotangens uhla rovný 1. To znamená, že nachádzame sa v zásade v tejto časti, kde v maximálnej miere využívam odolnosť VRD max, znázornenú čiarkovanou, avšak v minimálnej miere využívam hodnotu VRDS, čiže odolnosť šmikovej výstuže. Keď naproti tomu sa pozrieme napravo, máme uhol z tlakovej diagonály 18,4 stupňa, dostávame sa do úplne opačnej roviny a naproti tomu, ako sme si už uvádzali predtým, kotangens tau 18,4 stupňa je rovný v hodnote alebo faktore 3, kde sa dostávame práve k opačnému pólu a maximálnemu využitiu tejto šmikovej výstuže, avšak naopak k menšej hodnote alebo minimálnej hodnote VRD max. Inými slovami, menej využívam tlakovú diagonálu, ako je uvedené, ale maximálne využívam samotnú odolnosť výstuže. Tu by som ešte upriamil pozornosť na jeden faktor alebo jednu vlastnosť, ktorú je potrebné zobrať do úvahy, a to je horizontálna zložka ťahových síl, tzv. delta FTD, ktoré, keď si všimneme, tak práve pri uhle 45 stupňov má určitú hodnotu a môžeme si všimnúť, že ona ju nadobúda práve pri 45 stupňoch najnižšiu. Ako náhle ja znižujem sklon, alebo sa blížim s tým sklonom k rovine, tým 18,4 stupňov, výrazne mi narastá práve táto zložka a vždycky je potrebné statikom samostatné overenie tejto výstuže na túto prídavnú ťahovú silu. Pri 18,4 stupňoch dokáže byť táto sila až trojnásobná, čo si ukážeme aj na našom príklade v Profise Engineering, kde si urobíme samostatný príklad na to. Teraz sme si ukázali pravidlá, ako funguje vlastne sklon uhla tlakovej diagonály, ale má to ešte
jednu podmienku, pretože možno takto by každý projektant chcel efektívne využiť tých 18,4 stupňa, aby mohol maximálne využiť tie jednotlivé strmienka a šmikovú výstuž. Druhé pravidlo je, že šmiková sila ovplyvňuje uhol tlakovej diagonály. Inými slovami, keď sa pozrieme na grafické znázornenie, vidíme v dolnej časti nárast samotného zaťaženia a v pravej časti vidíme, alebo na vertikálnej časti máme možnosť vidieť uhol tlakovej diagonály od 18,4 do 45 stupňov. Všimnime si, že pri určitej úrovni zaťaženia je stále možnosť využívať týchto 18,4 stupňa. Avšak od určitej úrovne zaťaženia, ktorá je definovaná vlastne týmto limitom a prepočtom, predovšetkým z pomeru zaťaženia k maximálnej šmikovej únosnosti tlakovej diagonále, software na základe vzťahu z nemeckej normy Eurokódu automaticky prepočítava tento limit a stanovuje aktuálnu hodnotu minimálneho uhla θ, tak aby bola splnená táto podmienka. Inými slovami, aj keď si niekedy pri určitom zaťažení, môže byť aj vyššie, zvolím 18,4, mechanizmus v našom návrhovom softveri automaticky toto samostatne prepočíta a stanoví minimálnu hodnotu tohto uhla tak, aby bolo zaistené v zásade správanie podľa tejto formulky a aby bolo v podstate podľa tejto krivky a samozrejme výrazu, tak aby sme ho spĺňali. Doteraz sme si ukázali metodiku pre návrh šmikovej výstuže pomocou Eurokódu. Avšak na to, aby sme to vedeli ako keby aplikovať na podmienky dodatočne inštalovanej výstuže pomocou chemických kotiev, bolo potrebné vytvoriť niekoľko testov, nakoľko EOTA nedáva návrhový rámec, ako v zásade aj metódou dodatočne inštalovaných prvkov môžeme ako keby navrhovať takéto riešenie, tak bolo potrebné vytvoriť nové schválenie. My v Hilti sme sa na to pozreli spoločne z univerzite v Bochume, kde sme spolu s nimi vyvinuli niekoľko testov pre šmikové namáhanie a upriamili tak niektoré návrhové vzorce, ktoré si ukážeme za chvíľočku. Keď sa pozrieme bližšie na samotné testy, tak tie prebiehali na takýchto nosníkoch, ktoré si za chvíľočku pustíme, kde v dolnej časti boli nainštalované jednotlivé šmikové konektory pomocou epoxidového lepidla HIT R500 V4 a samotných šmikových konektorov. Môžeme vidieť v zásade priebeh testu trojbodového ohybu, kde sa v zásade aplikuje zaťaženie v strede rozpätia samotného nosníka a vytváranie jednotlivých trhlín, kde v zásade došlo ako keby k zlomeniu práve v tej tzv. Kritickej šmikovej trhline, ktorú máme možnosť vidieť. A aj výsledkom týchto testov a riešení je takisto aj nemecké národné schválenie z Nemeckého technologického inštitútu, ktoré máme možnosť vidieť takisto na slajde. A jednotlivé postupy a návrhové metodiky boli aplikované do nášho softvéru v Profis Engineering, ktorý obsahuje samostatný modul na šmikové zosilnenie. Súčasťou v zásade je aj príslušenstvo, ktoré patrí k tejto metodike, ako som už spomenul, je to epoxidová hmota HIT R500 V4 a šmikové konektory od priemeru M12, M24, ktorým sa za chvíľočku bude venovať kolega. Ako som už spomenul, výsledkom rozsiahleho testovania je aj menšia úprava odolnosti šmikovej výstuže alebo šmikových prvkov, konkrétne vzorca BRDS, kde nám oproti Eurokódu, keď si pamätáte pár slajdov dozadu, pribudli dve ďalšie faktory. KPI, to je v zásade faktor, ktorý nám ovplyvňuje vlastne koeficient pre dodatočne inštalovanú šmikovú výstuž, kde máme v zásade redukčné súčinitele od priemeru M12 až do priemer M24.
a takisto faktor KS, to je vlastne size effect faktor, ktorý takisto nadobúda hodnoty od priemeru M12 až do M24. Ostatné ako keby návrhové metodiky a postupy sú rovnaké ako je prevzaté v Eurokóde, na čo by som možno ešte upriamil pozornosť, že došlo k práve pri hodnote medzeklzu zjednoteniu medzeklzu pre viaceré materiály, ako pre materiál pevnosti 8.8, takisto aj pre nerezovú variantu týchto šmikových konektorov triedy A4 na hodnotu 390 megapaskalov. Tady by mě jenom zajímalo, mohl bys vysvětlit, proč se to sjednotilo, protože přece jenom vlastnosti, ať už ty nerezové ocely nebo 8.8 nejsou zcela stejný, tak jenom jestli bys to mohl vysvetliť divákům. Súčasné trendy, ktoré vlastne píše, ktoré sa uvádzajú aj vlastne v ETA a takisto aj Eurokóde, naznačujú, že je chcené, aby tá návrhová metodika a takisto aj softverové riešenia využívali tzv. Tvárne porušenie. Inými slovami, v angličtine sa to prekladá ako dactyl failure. Je to jednoducho povedané, že chceme ako predvídavosťou vedieť, že čo nám zlyhá skorej, a je to primárne výzduš. Chceme, aby sa aktivovalo skôr plastické pretváranie jednotlivých prvkov, než došlo k zlyhaniu samotného betónu. Čiže je to ako keby z tohto dôvodu a využíva sa to často aj naprieč ďalšími návrhovými metodikami. Takže z toho dôvodu. Ďakujem za odpoveď. Tak v ďalšej časti už dávam slovo kolegovi, ktorý vám viac prezradí o samotnej inštalácii kotevných prvkov. Jak už jsme zmiňovali v předchozí části, samotná instalace je opravdu relativně velmi jednoduchá a dokáže udělat běžná stavební firma nebo jakákoliv jiná firma, která na stavbě je a má, řekněme, běžný příslušenství pro to vhodný. Co jsem tady chtěl podotknout, jak vidíte z obrázku, je vidět, že za prvý je možné prvky instalovat jak ze spoda daného nosníku, tak i z vrchu. Kdybych se na to podíval z pohledu návrhu, tak z pohledu návrhu ta instalace ze spoda je tam efektivnější návrh, je tam efektivnější přenos sil, když to srovnáme s tou instalací z vrchu. Na druhou stranu z pohledu instalace, zase pro tu instalační firmu, je daleko jednodušší instalovat z vrchu než ze spoda. Z několika důvodů, protože samozřejmě instalovat ze spoda znamená pracovat s chemickou hmotou, která je v nějakém tekutém stavu, vytejká to ven, vypadávají ty konektory. Je to v podstatě složitější instalace. Z pohledu návrhu je určitě doporučeno používat ty konektory spíše ze spoda. Jak vidíte i z obrázku, konektory je možné buď to nechat na povrchu, jak je vidět, anebo je lze i zapustit. Řekněme pakliže nám to dovoluje krycí vrstva betonu, ale je také potřeba počítat s tím, že pakliže je zapustíte, tak se nám zvyšuje ta efektivní výška, o které mluvil kolega v teoretické části. Když se podíváme na příslušenství, který je k tomu třeba, kolega už zmiňoval, že se používá chemická malta Hilti HIT RE500V4, která je na bázi pryskyřice, a dále se používají, řekněme, ocelové prvky, ocelové kotevní prvky, které jsou v materiálových variantách nerezy A4, anebo potom 8.8 s galvanickým pozinkem. Jak zde vidíte, tyto kotvy jsou už dodávané, řekněme, s matkou a s podložkou, nicméně to není věc, která by se dala potom využít na samotnou metodu. Musí se tam ještě navíc využít naše speciální filling sety nebo výplňové sety, které jsou zde vidět na obrázku, znázorněny šipkou. Jsou to, řekněme, speciální sety, které nám potom lépe přenášejí síly. Možná kolega by i tady rychlosti vysvětlil, kde je ta výhoda těchto prvků oproti standardní podložce a matce. Tých výhod je viacero. V prvom rade tieto podložky alebo tieto výplňové sety boli vyvinuté práve preto, aby dokázali efektívne vyplniť medzikružie medzi kotevnou platňou a samotným kotevným prvkom. A to práve kvôli zaisteniu rovnomerného rozloženia šmikových zaťažení na jednotlivé kotvy. To znamená, inými slovami, aby každá kotva bola namáhaná rovnako. Ale takisto by som upriamil pozornosť, že
práve s týmito podložkami prebiehalo aj samotné už spomínané testovanie, ktorých výsledkom je samotný certifikát alebo schválenie Nemeckým technologickým inštitútom a je to súčasťou riešenia. Tak děkuji moc za doplnění. Jenom ještě budeme pokračovat v té instalaci jako takové. V podstatě při té instalaci je nutné potom před aplikací těch trnů vyvrtat díry. Máme tam několik možností vrtání, samozřejmě pomocí příklepového kladiva a buď to standardního vrtáku, kde je potom posléze potřeba samozřejmě čistit podle návodu, anebo s dutým vrtákem, kde ta montáž je rychlejší a jednodušší. A nebo také je možné vrtat diamantem, nebo respektive pomocí diamantové techniky, ale tady bych upozornil, že je zapotřebí určitě zjistit, kde jsou tahové výstože, aby nedošlo k jejich přerušení, protože to by potom samozřejmě mělo za následek fatální důsledky. Takže vrtání diamantem určitě můžeme doporučit, nicméně taky je potřeba opravdu udělat pořádnou analýzu výstože, aktuální výstože, která tam je, aby nedošlo k jejich porušení. Za další instalační věci, které tam máme, je osazovací nástroj na ty smykové konektory a potom v neposlední řadě samozřejmě příslušenství na instalaci chemické hmoty, což jsou vytlačovací pistole, anebo potom i naše, řekněme, rázové utahováky na utažení s předdefinovaným v podstatě momentem utažení. Všechno tohleto potom se dá v podstatě, nebo se dá navrhnout v našem softwaru Profis Engineering, který kolega zmiňoval, který vám v podstatě vytvoří kompletní protokol návrhu a i vám v podstatě vytvoří potom soupis materiálu, který je k tomu potřeba. Tak na této stránce jsme se ještě chtěli podívat na podstatě příčný řez nosníkem, jak vypadá instalovaný dodatečně lepovaný prvek. Jak vidíte, je to vhodné v podstatě máme to schválené pro betony C2025 až C5060 a máme to schválené v podstatě pro výšku vazníku 200 až 2200 mm. Je možné instalovat do suchého nebo do vlhkého betonu, jak je vidět zde v levé spodní části. A jsou tady znovu v podstatě zmíněny ty naše speciální výplňové sety, které jsou zapotřebí pro úspěšnou montáž a hlavně pro to, aby to řešení bylo plně funkční. Tak a v ďalšej časti si ukážeme návrh softvéry Profis Engineering. Tak vítajte v našej domovskej stránke softvéru Profis Engineering, ktorý funguje ako online platforma. Môžeme si všimnúť jednotlivé návrhové moduly, ktoré vlastne nám pribúdajú ako ide čas, práve nové a nové. V zásade nás bude teraz zaujímať práve modul pre šmykové zosilnenie, ktoré môžeme vidieť v tejto ikonke. Čo je dôležité možno zmieniť a je to takisto aj veľká výhoda aj pre projektantov, je, že jednotlivé projekty, ktoré si vytvárame v zásade počas týchto návrhov, sa nám automaticky ukladajú aj v softvéri alebo na online platforme, v našom cloude a dokážeme si v zásade aj v čase sa spätne k ním vrátiť v prípade, ak je potreba vygenerovať nejaký výpočtový report alebo prípadne upraviť nejaký návrh. Tak kliknem na šmykové zosilnenie. Privítam v zásade už samotný model. Naozaj tá filozofia toho návrhu je totožná ako v prípade modelu dodatočného kotvenia alebo ako poznáte aj z iných modulov, vlepovania výstoží a podobne. Čo sa týka šmykového zosilnenia, tak máme na výber 4 prvky, ktoré môžeme zosilňovať. Teraz sa nám defaultne zobrazil takýto betónový nosník, ale máme možnosť takisto zosilňovať aj betónovú dosku, stenu a stĺp. Keď sa pozrieme na betónovú dosku, tak môžeme si všimnúť, že software ju defaultne alebo ako keby od začiatku ako keby rozdelil do takých 3 zón. Ja si iba približne môžem ako ilustratívne zväčšiť jej rozpon na 5x5 metrov. A čo je takisto dosť dôležitá informácia a zaujímavosť, že do týchto dosah, ktoré potrebujeme šmykovo zosilniť, je možné definovať aj otvory,
ktoré bývajú, povedzme si, častokrát aj nejakým naozaj problémovejším riešením, alebo veľakrát by som povedal miestom, kde ten statik stráví trochu viacej času a čomu venuje pozornosť, tak je možné definovať aj takéto otvory v prípade rôznych výťahových šachт a podobne. Napríklad si dokážem definovať otvor v rozmeroch 1000x1000 mm a môžem si ho napríklad ľubovoľne posunúť v rámci tej našej konfigurácie napríklad aj niekam nabok, kde v zásade software vždycky urobí takýto návrh, kde nám automaticky, aj keď ho posunieme na úplný okraj, vždycky doplní ešte jeden rad kotiev vo vzdialenosti účinnej výšky prierezu D aj na okraj samotného betónového prvku. Tak, pre ilustráciu by som však urobil takýto malý návrh pre príklad s nosníkom, kde si môžeme ako keby prejsť jednotlivé vstupné parametre. Čo sa týka tej filozofie toho návrhu, tak je to, ako som už zmienil, už pri iných moduloch. V ľavej časti vidíme vstupné parametre, v stredovej časti vidíme samotný model a v pravej časti máme možnosť vidieť jednotlivé dielčie posúdenia odolnosti betónu a potom takisto aj posúdenie šmikovej odolnosti pre tlakovú diagonálu a posúdenie šmikovej odolnosti samotnej výstuže. Počet zosilňujúcich elementov alebo šmikových konektorov a dĺžky vrtania. Takže pokiaľ ideme od začiatku návrhu, tak môžeme si definovať základný materiál, čo je betón, kde máme možnosť robiť návrhy od triedy betónu C20-25 až do triedy betónu C50-60. C20 je vlastne minimálna pevnosť, ktorú je potrebné ako keby uvažovať. Takisto požiadavky, čo sa týka na teplotu, je možné takisto si definovať samozrejme rozpätie, čiže dĺžku takéhoto nosníka, šírku a takisto aj výšku. Ja si môžem napríklad zmeniť výšku zo 600 mm na 700 a takisto projektant si vie veľmi vhodne definovať aj jednotlivé zóny takéhoto prvku až do maximálneho počtu 4. Kedy je to výhodné? No výhodné je to napríklad pri veľkých prvkoch, keď mám veľké šmikové namáhanie a projektant si chce efektívne optimalizovať rozloženie jednotlivých šmikových konektorov a to tak, že podľa priebehu šmikového toku štandardne býva v zóne 1 a v zóne 3 rovnaké usporiadanie počet kotiev. V medzilahlej zóne 2 je to v zásade také konštrukčné usporiadanie, alebo tých konektorov tam býva najmenej. Ja si teraz pre jednoduchosť ukážky zvolím s jednou zónou, ale je tam možno zadať aj viacero. Ďalej, čo týka materiálov, definovanie medzi klzu ťahovej výstuže a takisto z eurokódu je potrebné takisto ešte definovať aj plochu samotnej ťahovej výstuže, ktorú máme znázornenú ako ASL v tejto premennej. Čiže to je 6400, si môžem zvoliť ako takúto plochu, ako na ukážku pre príklad. Krytie v tlačenej zóne samotného prierezu sa takisto viem zvoliť, keď si viem pozrieť z nápovedy efektívnu výšku prierezu. Samotný software nám umožňuje definovať aj šmikovú výstuž a nejaké prebratie stávajúceho zaťaženia, ktoré vlastne tam mám. My však sme takéto testy neprevádzali a vždycky projektantovi vyjde upozornenie v takomto okne, kde ho vlastne upozorňuje, že v zásade je možné to uvažovať, ale ako individuálny inžinierský návrh. Ďalej by som pristúpil k ďalším vstupným parametrom a to je uváženie typu vrtania, vrtanie s príklepom, ďalej vrtanie s príklepom a dutým vrtákom v prípade využitia SafeSet, to znamená, že vrtáme a zároveň odvádzame
prach do vysávače efektívne s vysávaním alebo vrtanie so stlačeným vzduchom v prípade nejakej pneumatickej vrtačky. Štandardné rozdelenia typu otvorov suchý, vlhký, mokrý a potom takisto ešte definovanie tzv. Hĺbky zapustenia, ktorá sa často môže objavovať v prípade nejakých rezidenčných komplexov alebo zmeny účelu z administratívnej budovy a v prípade administratívnej na nejaký rezidenčný projekt, tak samozrejme je tam požiadavka na pohľadovosť, tak je potrebné, je aj možné tieto prvky šmíkové konektory zapustiť. To sa vlastne dá uvážiť samozrejme hodnotou. Asi napríklad môžem zvoliť nejakých 40 mm, poviem príklad, kde sa nám to zobrazí aj v samotnom návrhu, aj v samotnom modeli. Tak. Čo sa týka, ako už spomínal kolega, samotného riešenia, tak to tvoria šmíkové konektory z rodiny HAS-U a chemické kotvy epoxidovej hydre 500V4. Čo sa týka schválenia, tak to prebehlo pre priemery M12, M16, M20 a M24. Môžeme si tu takisto aj rozkliknúť takéto schválenie, aby ste vedeli, kde ho môžete nájsť. A je to naozaj vlastne výsledok práve už spomínaného testu ešte v časti prezentácie, kde naozaj nachádzame ten návrhový postup a metodiku, odkazujúce sa aj vlastne už na známe spomínané vzťahy pre napríklad výpočet tlakovej šmíkovej únosnosti, tlakovej diagonály VRD max a podobne. Alebo takisto upravený vzorec pre šmíkovú odolnosť samotnej výstuže s novými prídavnými faktormi KPI a KS. No a ešte by som možno zdôraznil, alebo sa zastavil pri tzv. Konfiguráciách. Aj samotný software Profis Engineering nám umožňuje uvažovať dve konfigurácie. A to v prípade jednoduchého podopretia zosilovanie z ťahaných vláken, čiže jednoducho povedané zo spodnej časti, ako máme možnosť vidieť v tohto prípadu. Práve pre túto konfiguráciu bola definovaná, by som povedal, samostatná hodnota KPI pre jednotlivé priemery a pre konfiguráciu B, kde v zásade zosilujeme zo smeru tlačených vláken alebo z tlačeného pásu, čo je menej efektívne a štandardne sa to prejavuje vlastne aj v tej konfigurácii B práve na nižších hodnotách alebo redukčných súčiniteľoch pre túto konfiguráciu pre jednotlivé priemery vo faktore KPI. Čiže projektant má vždy možnosť využívať dva druhy faktorov alebo dve konfigurácie. Ja si zvolím na začiatku konfiguráciu A. Keď si môžeme všimnúť, nechám zaťaženie uvažované v hodnote 200 kN a máme tu na rozostup 250 mm. Na začiatku tu si ešte môžeme definovať aj osobé napätie v prípade nejakého predpätia a štandardne uvedený úhol tlačenej diagonály pre šmík je to 45 stupňov. Ďalej by som možno uviedol, že čo sa týka ako keby samotného posúdenia, tak v pravej časti, keď si všimnete, tak horná časť je venovaná práve ako keby o posúdeniu odolnosti existujúceho prvku bez šmíkovej výstuže VRDC, kde vám v zásade definuje odolnosť betónu na 137 alebo využitie 137%, čo je určite potrebné ďalej zosilniť tento nosník, čo sa zase prejavuje poznámkou červenou farbou áno. Viem, že mnohí z vás, projektantov, bolo zvyknutých na to, že v tej pravej časti ste videli posudky všetky zelené. V tomto moduli však ako keby tá pravá časť, posúdenie šmíkovej odolnosti bez šmíkovej výstuže, s tým, že vlastne ako keby, keď je tam tá potreba zosilňovania, tak sa zobrazí červenou, aby to upozornil na to, že ideme navrhovať šmíkovú výstuž a v zásade je to vlastne označené aj klauzulou áno, ktorá je hneď pod tým. Ďalej sa potom už presúvate na
v analógii toho návrhu na spodnú časť posudkov, kde v zásade vidíte využitie odolnosť tlakovej diagonály a odolnosť dodatočne vlepovanej šmikovej výstuže. Tak, pokiaľ mám už navrhnuté riešenie, napríklad v našom prípade je to na 70% pomocou M16-kových šmikových konektorov, ale pre nejakú takú efektivity si to dajme opäť na jeden šmikový konektor, ak by to bolo možné, s tým, že momentálne tu máme aplikáciu tých 30 stupňov, takže môžeme si to zmeniť napríklad na tých 20. Dostávame sa zase síce na 88, ale opäť nám trošku narastla tá dodatočná ťahová sila od šmiku, ktorú je potrebné si verifikovať a overiť samostatne. V tejto časti ako keby Profisu Engineering toto posúdenie ešte nie je, ale pracuje sa na tom a je možné, že v ďalších aktualizáciách pribudne aj toto dodatočné posúdenie od ťahovej sily od šmiku Delta FTD. Tak, na záver, už keď máme pripravený takýto návrh, tak môžeme si generovať výpočtový report, ktorý si jednoducho vytvorím vpravo hore, ako ste zvyknutí. Otvorím si ho a zobrazí sa nám takýto výpočtový posudok, kde v zásade v úvodnej časti vidíme vstupné údaje týkajúce sa kotiev, geometrického návrhu a jednotlivých parametrov, cez hĺbku inštalácie, hĺbka zapustenia, finálneho definovaného uhla tlačenej diagonály, ale takisto aj samotných materiálov, čo sa týka triedy betónu a samozrejme finálne rozmery jednotlivého nosníka. V ďalšej časti vidíme údaje týkajúce sa existujúcej ťahovej výstuže a samozrejme plocha, krytie a definovaná medza klzu, takisto aj účinná výška samotného prierezu. Pokračujeme ďalej náhľadom na geometriu zosilneného nosníka so samotnými kótami. Pokračujeme definovaním zaťaženia a aj takisto s maximálnym využitím 88%, ako je to v tomto prípade. Náhľad alebo také schematické znázornenie rozloženia jednotlivých kotiev aj so zobrazením jednotlivých kód. Pokračuje ďalej report sumárom výsledkov, čo sa týka odolnosti zosilneného prvku VRD SPI a samozrejme komentárom k maximálnemu využitiu. Pokračujeme ďalej návrhovými vlastnosťami a samozrejme jednotlivými vzorcami, ktoré sme mali už v priebehu prezentácie zmienené, ale je to odkaz na citáciu samotnej normy Eurokódu. Pokračujeme ďalej overením betónu s dodatočne vlepovanou výstužou, definovaním vzťahov, ktoré sú rozhodujúce pre tento návrh. Ako sme už spomenuli, minimálna hodnota z VRD SPI a VRD Max, ktorá je dôležitá a úplne v poslednej časti máme vidno ako keby rozhodujúce jednotlivé hodnoty týchto odolností, ktoré sú ako keby rozhodujúce, čiže finálna hodnota VRDS a finálny rezult, kde návrh na šmik vyhovuje. V dolnej časti sa nachádzajú už len údaje o inštalácii, ako ste zvyknutí, kde je vlastne finálna špecifikácia prvku a návod na použitie, ktorý sa uvádza v QR kóde. Ďakujem. Tak to bolo od nás na dnes všetko. Ďakujeme pekne za pozornosť. Jožko, a hlavně děkuji tobě za odbornou přednášku a za to, že jsme si zopakovali teorii Eurokódu. Děkuji za to, že si představil náš software a vám děkujeme za pozornost a jestliže budete mít jakékoliv technické dotazy, neváhejte kontaktovat naše technické oddělení, který vám to rádo zodpoví.